Začiatkom januára sme našim klientom namiesto klasického novoročného pozdravu poslali šteňa. Jeho príbeh sa nezačal najšťastnejšie. Jednej chladnej januárovej noci, zúfalo hľadajúc úkryt, objavilo v budove nezamknutú kanceláriu. Nepatrné šťuknutie do tlačidiel však spustilo kolotoč, aký dovtedy nezažilo. A tak sa z tuláka stal Lajko, prvý pes vystrelený do Facebooku. Do nového roka prostredníctvom microsajty Lajko zaželal dobrý ňuch na nové lajky a pozval klientov na lajkovú misiu. Jej cieľom bolo okrem zábavy so skvelou retrohrou získať pre klientov skutočné lajky na ich vlastné Facebook stránky. Stačilo jedným kliknutím nainštalovať hru na svoju stránku a za nových hráčov získať skutočné lajky. Spolu s Lajkom sa Facebookom šírilo aj množstvo veselých postov z jeho misie. Za prvé 2 týždne si ľudia zahrali s Lajkom viac ako 3000 hier a počet fanúšikov agentúry .com sa zdvojnásobil. Najväčšiu radosť však Lajkovi urobilo, že si ho na svoj profil nainštalovalo vyše 30 stránok. A tak agentúra .com pomocou Lajka dokázala, že naháňať lajky môže byť skutočne zábava.